V 90. rokoch som nastúpil do rezortu prokuratúry. Bolo to v júli 1995. Funkciu som začal vykonávať priamo na okresnej prokuratúre v Banskej Bystrici. Vtedy organizovaný zločin len začínal písať svoju históriu. Černáka som spoznal mimo práce pri športe, keďže som robil fitness. Fitness centier nebolo v Banskej Bystrici v tom čase až tak veľa. Do jedného z nich chodilo cvičiť niekoľko desiatok mladých ľudí. Zažil som tam situácie, keď prišla skupina okolo Mikuláša Černáka cvičiť a nás všetkých poslali do jednej miestnosti. Museli sme tam čakať, nemohli sme cvičiť spolu s nimi. Títo páni si naložili okolo 100 kg na činku, kričali, revali tam, odcvičili si 20 minút a keď odišli, mohli sme sa vrátiť na svoje miesta aj my ostatní. Dokonca si pamätám, že nosili veľmi výrazné farebné oblečenie, aby sa odlíšili od ostatných. Mikuláš Černák nosil extrémne kriklavé žlté tričko bez rukávov, aby vynikol. To je nezabudnutelné. Nevedel som, kto to je. Odišli spolu ako jedna banda do hotela oproti, ktoré bolo verejne známym miestom, že sa tam takéto osoby stretávajú. Nevedel som vtedy, kto sú tí ľudia, ale všetko okolo nich bolo neštandardné. Rezervovali si celé fitness centrum a nikto iný tam nemohol v tom čase cvičiť. Práve tieto fitness centrá boli jedným zo spôsobom, ako sa legalizovali peniaze z trestnej činnosti. Černákové tvrdenie, že od začiatku spolupracoval, nie je pravdivé. Keď to zoberiem chronologicky, tak v trestnom konaní, ktoré sa začalo voči nemu viesť v roku 2004 až do roku 2010, keď ho pravoplatne odsúdili, vypovedal opakovane. Jeho hlavným cieľom bolo odhaliť utajovaných svedkov, pretože nevedel, kto proti nemu svedčí. Mal snahu uzatvoriť dohodu o vine a treste, ktorú napokon neuzatvoril. Pretože mu bolo vysvetlené, že podmienkou na uzatvorenie dohody je priznanie sa k trestnému činu a uznanie viny, takže tento prejav vôle napokon vzal späť. Potom mal možnosť kedykoľvek počas prípravného konania vypovedať. Zúčastňoval sa na rekonštrukciách, konfrontáciách, na ktorých odmietol vypovedať. V súdnom konaní následne odmietol vypovedať, takže sa čítali jeho výpovede z prípravného konania. Priznal sa až v marci 2009, a to iba k jednému skutku. Keď ho v septembri 2010 pravoplatne odsúdili, bol môj prvý kontakt s ním v novembri, keď som ho navštívil na základe jeho žiadosti. Bol som tam za prítomnosti policajtov. Vtedy prvýkrát prejavil záujem objasňovať inú trestnú činnosť, za ktorú ho odsúdili, ale s podmienkou, že generálna prokuratúra podá mimoriadny opravný prostriedok v jeho prospech, pretože ho odsúdili na doživotie. Nesúhlasil som s tým. S vrahmi sa nevyjednáva. Naše stretnutie sa týmto skončilo. V prvom trestnom konaní ho odsúdili za 6 vražd, potom osobitne ho odsúdili za vraždu Oláha a následne za 3 skutky spáchané v hoteli Danube. De facto je dnes odsúdený za 10 skutkov, v ďalších 20 prípadoch je trestne stíhaný. Takže ak ho pravoplatne odsúdia, aj v týchto veciach pôjde o 30 skutkov vrážd. Každý odsúdený má právo požiadať o podmienečné prepustenie. To nespochybňujem. Bavíme sa veľmi hypoteticky. O podmienečnom prepustení rozhoduje súd v Senáte po vypočutí odsúdeného. Neviem sa vyjadriť, ako bude súd posudzovať jednu z najdôležitejších podmienok podmienečného prepustenia a to, ako možno očakávať, že odsúdený povedie v budúcnosti riadny život. Posúdiť sa bude musieť aj to, že táto osoba nebude nebezpečná pre svoje okolie po prepustení ani pre policajtov, prokurátorov, sudcov, ktorí na tejto veci robili, či došlo k náprave. Tu je podstatné vyšetrenie psychológmi a psychiatrami. Jediný motív, ktorý ma ako prvý pri Mikulášovi Černákovi napadne, je preukázať spoluprácu s orgánmi činnými v trestnom konaní a premenu osobnosti tak, aby súdca v budúcnosti pozitívne rozhodol o jeho žiadosti o podmienečné prepustenie z výkonu trestu.
Kladiem ale otázku, či spolupráca v takomto rozsahu dokazuje zmenu osobnosti, teda že sa zo sériového vraha môže stať ctihodný občan. Dúfam, že sa nenájde sudca, ktorý by ho podmienečne prepustil. Povedal som to v minulosti, za čo ma kritizovali. Ale vzhľadom na to, ako sa u nás realizuje bohyňa spravodlivosti, nie je možné vylúčiť nič.